Hello, hello, dobrý deň, dobrý deň. Vítam vás pri ďalšom videjku. Ukážeme si dneska Uja Shermana. A hneď takto z úvodu a z fleku. Chcel som povedať, že matchmaking bude taký celkom zaujímavý, pretože akože sme top tier a sme versus osmičky a Rudo versus Crucifikátor v pabiede, takže uvidíme, ako to bude. Takto, ja teda viem osobne výsledok, ja som sa trošku zasekol, pretože mi to zrejme od toho vypa telefon, tak som teraz taký možne pozasekovaný, pardon, to trošku stišíme, aby to nebola úplne ozvená. A ja musím povedať, že Sherman je hodne to... chcel som povedať Gumballtové dedečko, u Shermana je taká jediná maličkosť, že teda nemá heal, no. On má sice dosť HPček sam od sebe, má aj samozrejme výborný americký smoke, to znamená dlhotrvajúci, brutálne dobrý reload na to, že má len 3 jednotkové delička, to znamená žiadne dvojhlavňové veže, ale jednohlavňové. A má len 3, tak ten reload je fakt dostatočný na to, že dokážete ustrieľať strašne veľké kvantum veci. Buď to kompletne vypáliť, alebo v podstate usapovať. Tam je to skôr ako, že dobre sa rozhodnúť postaviť. Jediné, čo ten Sherman akože heal kvôli tomu Gumballtu, aby bol ešte akože drsnejší, ale to už si myslím, že to by bolo moc prehnané. A tie torpeda má fakt také akože, no, keď to povieme, že propagačné, tak nebudeme ďaleko od pravdy, pretože fakt tie torpedo uhly a ostatné veci nie sú úplne, že to povie. Každopádne, ako náhle vám križník otočí proced, prepnite sapy, deje sa to, čo teraz, proste to sú strašné bomby. Na to, že mu fakt dávate troma delami, pozri sa, 2200, proste tam dopadne ten, divaj sa na tie bomby. Toto je akože, toto je strašné. Toto v tomto momente je nechutné, doslova do písmena. V tomto je ten Sherman proste ako to, neopísateľne krásny je v tomto, a pozri ho. No aj, došiel tam, čo to bolo, to bol gearing. Tam nám zašelujú, to je škoda, ale máme tu hodne veľa lodí okolo seba. Do toho samozrejme na pohodinu sedíme v smoku, pretože však máme pustené hydro, takže my môžeme. Takže teraz dáme takú farmiacú fázu. Jej, tento zoom nebol dobrý, my sme mali fantasticky zameraný Giringa. Vidíš, a toto je presne... Toto je presne ten moment, jako... Ono je pravda, že možno som trošku tichší v replay, ale toto je presne ten moment, keď si všimnete, koľko Shermanovi ostalo HPček. My sme teda Giringa ustrelali, ale... ako HPčka na obnovenie proste nemáme. Nemáme ten heal, no. Toto je bohužiaľ taká tá maličkosť, ktorá... tomu hodne chýba, no. Lebo to je vždy, keď hovorím, ako náhle si Gumballtové dedečko, ktoré ide fightiť s iným dedečkom,
To znamená, ideš vystaviť svoje HPčka doslova, že priamému fajtu, pokiaľ ti niekto nevletí doslova, že do hydra, do smoku, že ťa nevidí. Ale stále to bereme tak teda, že ste niekde 1v1 na otvorenom mori a podobne. Tak tým pádom, akékoľvek stratené HPčko na lodi, ktorá nemá heal, proste mrzí. To bez hľadu na to, že ten fight vyhráš, tak už si znižuješ ten potenciál do budúcna, čo všetko s tým dokážeš spraviť. A ako práve sme došli o 20 000 HPčiek, takže bohužiaľ, no, ako, áno, môžeme stále farmiť cez smoky, môžeme tu stále robiť to, čo robíme. Vidíš to, jak to funguje? Tam dokonca nás obstreluje. Normálne teraz poznám, čo tam môže byť, ale Neptun určite. Kitakaze, to bude Kitakaze. Takže je to také, no. A toto je jediná taká hodne, hodne veľká nevýhoda toho Shermana. Ako keby, keď neráta fakt je torpeda, že povedzme, že torpeda to mať nebude. A budeme sa tváriť, že to je jak Ragnar, ale ako toto je na tom tá nevýhoda, že ako náhle proste ty ideš fakt do fajtu, tak to tak dopadne, no. Vidíš to, ten torpedohol, kámo, fú, to je... Neviem sa, ja sa pri tomto Shermanovi, neviem rozhodnúť medzi dvoma vecami. Či by nebolo lepšie dať tie torpeda celkovo preč a radšej to fakt nahradiť aspoň dvoma healami. Aj keby neboli nejaké silné, ale aspoň také akože nejaké, že pár tisíc si to doplní, aspoň pre ten lepší pocit. Alebo tam narvať aspoň ten 5-kový torpedomet ala vampír, alebo ja neviem, kid, alebo niečo proste, že nemusíš mať ani tých 10 torped ako Giringa, ale aspoň tých 5, no, lebo tieto dve torpedka to sú také... Keby tie torpeda aspoň mali, že normálny torpedový uhol na vypúšťanie, že dobre, tak máš dve z každej strany, ale aspoň si ich pustíš nejak normálne. Tuto bohužiaľ fakt, ty kokos, ten uhol je taký úplne, že nie je dobrý. Takže to nie je dobré. Ale osobne, ako ten Sherman v tomto prípade je výborný na ty, ako to, tá činnosť, ktorú tu Sherman má robiť reálne, alebo v čom tá loď je vynikajúca a v čom vyniká, je práve toto, proste vyfarmovať loďky úplne ideálne v dosahu do strelu. Ja dokonca musím povedať, že ja mám na hlavnom účte, a teraz sa neviem, musím pozrieť, jak to má nastavené on, ale ja mám na hlavnom určite tiež dostal, teda neviem, či ešte dokonca na 16 alebo 17-18 km na Shermanovi. A je to fakt akože strašná sviňačina, keď tá dedečko doslova obsteluje na takú vzdialenosť, pretože ty máš síce málo diel, ale vďaka proste tomu reloadu, tomu DPM-ku, ty narveš také proste bomby, keď to tam doletí a v prípade bitevek možno ani nemusíš dávať úplne priamo ten damage sapmi, ale kámo, tými hečkami, pokiaľ to tam lieta fakt, že každú sekundu niečo vystrelíš, ten neustály zásyp v podstate tých enemáckých lodí, že furt mu tam nejaký ten ohník môže preblafnúť, je to dobré, no, je to ako, v tomto je ten Sherman super, hovorím, mne na tom Shermanovi jediné, čo vadí, je, že tie torpeda sú také hodne malo použité, to musíš byť kočičak, aby si chytil chudák, inak to je, no, nechápem, jak to on dokáže pravidelne zomrať na Shermanovej torpeda, ale buď tie torpeda navyše, alebo fážem ten heal a ja osobne by som bol za heal, no. Nezda sa mi to úplne také akože, že keď sa stretneš s takým tým Smalandom a podobne, pokiaľ je broce, tak možno tými sapmi ho tam dotrháš, ale predsa len akože ešte by tam chcelo nejaké takéto malé posilenie, také no, že aby tá loď nebola fakt dosť niekedy na jedno použitie, že si musíš dávať strašne veľký pozor, že nemôžeš nájsť dopredu všetko tam proste doslova, že pretorpiť a vysmoučiť a neviem čo, že ty fakt doslova tešíš len z toho, že si gumbo, ktorý má dobrý smoke. A ako tam také niečo ešte by to chcelo. Bolo by to možno moc OP, s tým súhlasím, že to už by bolo asi trošku moc na túto lodičku. Vidíš tú frekvenciu, vidíš to, že na... Čo to bolo? Na 13 km to bolo vzdialené. Že ako to úplne dostatočne stačí dokonca. No to bola Alsaská, tam máme Shikishimu. Ako tie granáty neletia zase úplným oblúkom, neletia úplne pomaly. Je to fakt, pozri sa teraz tie hečka, vidíš to? A to vypalovanie. Pekne za ostrovom, no není šanca, aby ta Shikishima ani hovno trafila odtiaľto, smerom naspäť. Pokiaľ my nebudeme spotnutí a nikto nás nebude zameriavať, pozri sa pekne XVX, len hotové.
a strieľame na Shikishimu. Chápeš? Hen, dva ohne. To je proste... Jako čo ešte potrebuješ? Na toto je ten Gamble proste nechutný. V tomto ten Sherman je... Je niečo. To je... Juhi! Je pravda, že musí ti dojsť taká dobrá hra, musí ti to niekto spotovať, keď ty chceš byť ten farmer, ale... Sú momenty, kedy ten Sherman ti dojde až taký nechutnejší, potom sú momenty, kedy si povieš, že kámo, v niečom je hodne slabý. No, je to také akože všeobecne, je to také, že divočina. Ja teraz momentálne kúkam na tú mapu, ako je to rozdelený tým. Loyang ide zabiť našu lietadlovku, tak to je ako, asi istota. Kitakaze zobrala Bčko, tá je tu sama, naše Ohio tu trpí, je tu jedna vec, de facto asi 4-5, lebo to ako... Momentálne tu nikto iný nie je. Na druhej strane, z druhej strany pušujú 3 bitevky. Takže není o čom. Lietadlovka povedala, že Granigenovi dáva report. Asi preto, že nechal prejsť Loyanga. Just farming, no to je také, no keď máš takéto dve. Ale ako... Čo iné, no to bohužiaľ, no keď sa ti proste hold stretnú dedečka, ktoré proste fakt sú doslova, že farming simulátory, Granigen jednoznačne, ako ten bohužiaľ totálne bez torped pre istotu. Dve dvojkové dela, do toho na druhej strane bude Sherman a ešte tretie dedečko tam bolo, ani neviem, ktoré tam vlastne bolo, musíme sa pozrieť, čo tam vlastne ostalo, to čo je mŕtve, to bol kusak, no. Tak tam nemôžeš, no tu bude Kitina. Kitina so sapmi, no poď. Kitina neviem, či stihla otočiť delička, alebo sa nám ani nevenuje. Každopádne, tie sapy to dokážu potrhať. Kitina to dala na široko. Na nás utočí pani Pabiera. No, my máme síce hydro. Kámo, a normálne takto sa tomu vyhneš. Vážne. A toto torpedo už mi povedal, že ťa trafí. Vlastne nemôže ťa trafiť, lebo však som videl airplay. Aha, teda výsledok, aha. No dobre. Pekne. Tak toto bolo Dodging Simulator 5000. No dobre, dole je pre tebou úplne fullový Loyang. V podstate váčku, hore sú bitevky. Tak to je celkom vtipné. Tak to si celkom kúkneme, že jak odtiaľ to pôjdeme ďalej, pretože... Teammate, I need your support. Jako, tá... Ten Granigen tam fakt akože stojí. Ale ako tady nič, no. No toto, no to ma teraz celkom akože bude zaujímať, lebo Granigen to tam fakt zastavil s tým, že on proste strila. Zjavne ma v dosahu, dostalo to Montanu, ale mu sa vôbec nechce vychádzať odtiaľ, kde teda stojí, ten si nevšimá. Svedaný život. Azuma sa vracia, 3 bitevky idú na NMákov, no celkom zaujímavé. Teraz bude otázočka, či ten Loyang bude úplne že chytrý, alebo ani ne, no. My bohužiaľ s tými torpedovými uhlami proste... Na Loyanga len tak nenabehneme, s tým, že Loyang má samozrejme dlhočízne hydro, do toho má smoke, takže tam nechceš. No, spotting. A teraz z ktorej strany, naľavo, napravo, naľavo, napravo, idze, neidze, idze, neidze, no. A ideme doľava? Riskneme to? Pardon. Mám všetko už podopíjane, tak mám sucho v tej papulike. Tam je Loyang, no tak poď. Dobre, tak Loyang teda išiel dobrou stranou a strela na Granigena. Takže toto je pre nás proste výhoda. Nám to stačí len podržať pekne, namieriť a začať robiť akože túto nechutnosť s tými sapmi. Jako tie sapy sú, tie sapy versus ľahko pancirované cieľe, to je proste... Ty kokos, to je moc. Tak, toto bolo ako celkom pekné. Granigen doslova akože spolu so Sharmanom a neviem, či Azuma tam mala dobrý hol, ako rozobrali toho Loyanga, ale strašne. Kámo, toto bolo dobré, toto bolo príjemné, no. Ale zasa musíme povedať pravdu, že dobre, že si to odniesol doslova Granigen, ale my. My sme na tom aktuálne, dobre. Sherman 153 kg. Máme tam aj spojenca, dokonca první krev. Takže, kde, čo, všetko na porádečku. Rozohraté, to je fajn, dokonca 5 minút.
Azuma can keep Sherman fight. Kriti Gonzales. Hore nám bitevčičky rašujú doslova enemákov. Tam to vyzerá, že Tirpitz 6900 Montana fullová proti enemáckej Montane. Neviem, či sa chlapci ramnú, neramnú. Ajaj, dobre, ramli sa, ale domáca Montana asi mala vlaječku, enemácka ne? Alebo neviem, či tam bola iná rýchlosť a ho trafil niekde blbie. Každopádne, ej, aj domáca Montana dopadla rovnako, Tirpitz 6900 HPčkový dopadl rovnako. Chvála Bohu, tam sa ešte pomenili, dobre. Dobre. SNK Montana mala Krakena normálne, dobre on. Tam sa tí chlapci pomenili, takže ostalo nám tu rozprcený Groningen s 2700 HPčkami bez healu. Sherman 7700 HPček bez healu. A Azuma, neviem či tam mala 30, 20, mám taký deň, keď sa otočíš, 21 mala. Presne sa otočil do videa, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za takúto spoluprácu. Dobre, máme tu lietadlovčičku, ktorá nám ide z pravej strany. Podľa minimapy utekala niekam nakoniec. A ešte je tu Shikishima, ktorú ale ako teoreticky dokážeme spoločne ustrelať s tým Groningenom. Ale to by sme museli mať celkom slušný spot, pretože obidva máme samozrejme akože smoke. Teda, my už nemáme smoke, tak nám už to je jedno. Dobre. Dobre, máme 3 kepy. 3 minúty stačí na prekepovanie, čo sa týka bodov. Úplne v pohode. Teraz bude skoro otázka taká, že keď nám zomrela nejaká domáca loď, tak už ani tie body nebudú musieť stačiť, lebo tam je 140 bodov rozdiel. Normálne na prekepovanie áno, ale keď tam ešte pribudnú body do plusu, za zabitie niečoho, tak to nebude dobré. No my máme baráž a Groningen je Ačko jak prasa a Groningen je samozrejme Free Slums, to je čistá kópia. Ale že 100% kópia, takže to není problém. Shikishima je tá AO, no. Ajaj. No. Tak to je Shikishima, ktorá našla Groningena. No a my tu teraz máme... My to teraz musíme dodžovať nálety. Trafí nás niečo? Asi nie, že? Tomu ujdeme. Dobre. My sme na tom záčkami, dobre, my len sa potrebujeme dopracovať buď k tej Shikishime, alebo normálne, tá Pedrova Shikishima mi normálne zuby nejde von. Alebo k tej pabiede, no čo sme urobili? Ja teda si pamätám, to skoro aj ten koniec, ale... Priateľ, fajka, divaj sa. Odraz. Shikishima ho zabila. Nášho Groningena. My tu ideme vyfarmovať ešte všetky možné lietadlá. Dobre. Uzamknutý sektor medzi tým, aby sme vedeli korigovať a lietať a strelať a všetko, takže výborný. Musím povedať, že je výborný skill. Škoda teda tých odrazov z úvodu, ale už sme na broce, takže to je dobré. Tam už to začína teraz pekne padať, vidíš to, že tento stačí fakt len podržať. Reload je 1 sekunda, takže easy. Dobre, to je za to deadlo. Dobre, 50 sekúnd do konca, teraz sme to prekepovali. A ešte treba rýchlo zostaviť posledné lietadlo, aby to nenapadlo tú Azumu. No, dobre. Aj kokos, no keby tá Azuma bola práve vcípla. Tak neviem, ale mám taký dojem, že asi by sa to dalo vyhrať, aj tak, ne? Koľko je tam? 830 za mŕtvu Azumu ako križník je be, 50 bodov mínus pre domáci tým a 35 bodov plus pre enemácky. To znamená, nebolo by 850, ale 800 oni by mali vieť. No. Jako prekepovali by sme to, ale možno LTT. Možno. Tak to vyzerá, že... LTT by to bolo prekepované. Každopádne výsledok 1-7-8, 3 kily, ešte k tomu 25 lietadiel ku koncu, aby sa náhodou nechomelilo.
S tým Shermanom v podstate ten gameplay tam bol zahratý úplne všetko, čo malo byť, takže ja si myslím, že hneď takto z úvodu a hneď takto z rána ako by sme sa hádať ani nemuseli. Ja teda rozumiem tomu, že určite ne, že by sa nedalo s tým Shermanom zahrať určite aj 200 000 plus hra aj s Krakenom, aj so všetkým, ale ten Sherman je tak strašne špecifická loď v niektorých momentoch fakt, že proste videli ste, ako náhle proste dostaneš HPčka dole z toho fajtu s iným dedečkom, tak bohužiaľ už nesi taký odvážny, že chodíš dopredu, aj keď na úvod teda HPček máš, 2700 base expo, to je pekné, to je hodne pekné. Ja si myslím teda, že jednak treba rátať s tým, že to nebola tretina expo, navyše sme medzi osmičkami, takže bolo by to jednoznačne 3000 plus. Takže tu není veľmi o čom, rozbití boli všetci, ako tie dedečka dostali to, čo mali. Sherbrook na tú chvíľu, čo tam svietil, bol dofarmený jak blázon. Pabeda ku koncu tiež dostala pekne, pozri sa, 1 400 000 zarobeného. Ja si myslím, že také videjko, že kto dávno nevidel ten gumball, ktorý ten Sherman proste robí, tak je to taká tá pekná ukážka toho, že ten Sherman to dokáže fakt rozbehnúť. A netreba ani veľmi s to loďou vymýšľať. Hovorím, jediné, čo mne osobne chýba, sú buď lepší torpedomet, alebo aspoň jeden peťkový niekde fakt v strede. A možno by stačila jeden, ale aspoň normálne torpeda s normálnym torpedouhlom na vypúšťanie. Alebo teda aspoň nejaké dva, tri malé hýly, ktoré by nahradili možno torpeda, lebo v tom prípade ten gambo by mal teda veľký zmysel. Ale dá sa s tým zahrať aj bez toho samozrejme, len treba nájsť vždy tú špecifickú pozíciu. Úplne ideálne je mať väčší dostrel, aby ste fakt obsiahli väčšiu časť mapy a pekne vedeli to doslova vyformovať, takže ja si myslím, že hneď takto z úvodu Rudo 1, 2, 3, 4 je veľce pekné, veľce príjemné. Ďakujem pekne za poslanie videjka, pane. Pekná hra ku koncu, super perfecto. A vám ďakujem za pozeranie a počujeme sa na streame alebo si dáme ešte jedno videjko, takže zatiaľ, pa, pa.